Aj podľa jedného z hadisov zo zbierky Abu Vúda, najvyšší odkázal veriacim, aby bezpodmienečne odpovedali na pozdravy osočovateľa, ktorý takým spôsobom súhlasí s tým, že zabudne na minulé nedorozumenia. To je práve svedectvom toho, že sa musí ísť v ústretí človeku, ktorý je s úprimným zámerom. Dokonca, aj keď ťa ja človek urazil, ale pochopil, že spravil hlúposť a ľutuje to, čo urobil. Samozrejme, že mu musíš odpustiť. A vôbec žiadne krivdy sa nesmú držať, nech by boli akékoľvek. To všetko je prázdne. Krivda to je ťažké bremeno, ktoré musíš niesť, keď na to myslíš. Strácaš mnoho síl a času. Namiesto toho, aby si to vkladal do Božej lásky, budeš to strácať na pozemskú krivdu. Je rozdiel stavať dom alebo si kopať hrob? Tak v tomto je zmysel. Na čo si kopať hrob? No keď ťa niekto urazil, vedie to jeho problém. To on sa predsa zachoval nesprávne. Vieš, že nemá pravdu. Stávaj dom s týmto pochopením. Odpusti a zabudni. Nenos to. Ale keď to nesieš so sebou, rozmýšľaš o tom, tak vtedy si kopeš hrob. Nežiješ. Si sklamaný, zúfalý. Prevláda v tebe zlo. Môže variť v tom čase k tebe prísť Božia láska? No, Obrazne povedané. Alebo budeš v tej chvíli v kontakte so Svetým duchom? V no ako? So duch. no, tak. Nebudeš. Nebudeš. On bude bude no, on ďaleko od zna, teba, pretože ty si zaujatý kopaním vlastného hrobu. A, a zda prepáčte, a razvier, duch, duch Svetý, čo je on hrobár, Samozrejme, že nie. Než Takým než nepomáha. Preto, Preto netreba nosiť to, čo sa nosí ťažko. To, čo nech to radšej zostane tam, kde ti to dali. Dali ti to a ty to neberieš. A vtedy je to problém toho, kto ti to dal, ale nie tvoj. Neber si to, čo nepotrebuješ. Správne? Aj. Vidíš, aké je všetko jednoduché. Skvelé. Veď pomoc skutočne ide iba tým, ktorí sa naozaj sami snažia a Pravda, chcú zlietnúť. Samozrejme. Tých podchytáva nakrydla hlásk? Chápeš, nenávisť, ničí. A človek sa zaciklí na tejto nenávisti a žije ňou. A prospieva mu to? Samozrejme, že nie. On nežije, spaluje svoj život nenávistou, pretože sám nieraz urobil hlúpost. Preto... Áno, s týmto pocitom, s tým, čo cítiš, s tým aj odchádzaš za hranicu v zásade. Určite. Igor Michajlovič v Biblii, v synodálnom preklade ve podľa Matúša, 5. kapitola, 21. až 22. verš. Počuli ste, čo bolo povedané predkom. Nezabíjaj. Kto ale zabije, podlieha súdu. A hovorím vám, že každý, kto sa hnevá na brata svojho bezdôvodne, podlieha súdu. A tu je zaujímavá historka Leva Nikolajoviča Tolstého. Študoval grečtinu. V Biblii ho zarazili tieto slova a chcel sa dozvedieť, ako to vlastne je. Čože znamená bezdôvodne však? Áno, ukázalo sa, že takéto slovo tam nie je, že tam... Presne tak že to už niekto dopísal. A tu je jednoduchá otázka. Priatelia, čo si myslíte, kto dopísal toto slovo bezdôvodne a prečo? Vari sa hneváš na svojho priateľa bezdôvodne? Ako keby nejaký spravodlivý hnev bol? Áno, určite. Z toho vyplýva ospravedlnenie tvojho hnevu. Keď sa môžeš hnevať, dôvodnenie. Však, kto to mohol napísať? Ten, čo držal pero, keď to písal. Prečo? Pretože je to obyčajný človek, v ktorom dominujú démoni, ktorý žije ich učením, ktorým je vlastný aj hnev, aj nenávisť, aj závisť, aj pícha a podobne. No musí si to predsa ospravedlniť však tieto svoje vnútorné výkyvy, svoju neistotu, svoju ľudskú podlosť. Veď preto to aj ospravedlnil. Veď len napísal bezdôvodne. Takže z toho vyplýva, že nejaký žrec, ktorý je v službe Bohu, sa môže hnevať aj nie bezdôvodne. Áno. No oni predsa aj napísali, že aj Boh sa hnevá, aj všetko ostatné. Pari sa môže, Boh hnevať? To je jednoduchá otázka. Boh a hnevať sa? Vedie to smiešne. Boh sa nehnevá, Boh zabúda. Tu je jednoduchá otázka. Preto, aby naši priatelia, ktorí pozerajú naše relácie, porozumeli. V jednej z našich relácií, ako si spomínate, som prosil Tatianu, aby si spomenula na Rumanček a aby si na ňom predstavila lienku. Pamätáš si to? Námed si pamätám. Námed si pamätáš. Ako sa má tvoja lienka? Až doteraz som si na ňu nespomenula. Prečo? Veď si ju predsa vytvorila. Veď to je to, čo mu si dala život. Veď tvoja myšlienka je materiálna. A spomeň si na Lienku. Svojou predstavou si ju sformovala a dala si jej život a ona žila. Nie je dôležité, či v tvojich myšlienkach, či v predstave. Ale bola to predstava. Prepáčte, ona skutočne existovala a ty si jednoducho na ňu zabudla a ona prestala existovať. Je to tak? Áno, neudržiavala tak. sa mu svojou pozornosťou. Tak my musíme, priatelia moji, žiť tak, aby sa Boh nezachoval k nám tak, ako sa Tatiana zachovala ku svojej lienke. A preto, aby sa on tak nezachoval, musíme ľúbiť duchovný svet. Ľúbiť jeden druhého. A vtedy bude všetko správne a vtedy on na nás nezabudne. A keby Lienka mala tú silu a ľúbila by ťa, mohla by si na ňu zabudnúť? Určite nie. Keby prejavovala túto lásku v každom svojom okamihu. A to je odpoveď. Každý deň. Všetko je jednoduché, ako vidíš. A môžeš sa hnevať na svoju Lienku? Určite nie. Pretože pre teba je to všetko len obraz. Ilúzia, áno. Ilúzia. A dôležité je, aby sme sa my nestali ilúziou pre Boha, ľudstvo ako celok. Nad tým sa treba zamyslieť.